Zdravíčko, dnes vám chcem ukázať tohto krásavca. Je ním Ruger Super Red Hawk Alaskan. Jedná sa o dvojčinný celonerezový revolver s robustnou konštrukciou, komorovaný na super výkonnú ráž 454 Casull a legendárny náboj 45 Long Colt s kapacitou 6 rán a kratučkou 2,5 palcovou hlavňou. To je v prepočte nejakých 64 mm. Tento revolver je perfektný z hľadiska kvality použitých materiálov a jeho spracovania. Rám zbrane, ako môžeme vidieť, je veľmi robustný, pretože je potrebné, aby zbraň vydržala veľké zaťaženie spôsobené výkonnými nábojmi. Z tohto dôvodu je revolver spevnený extra vrstvou ocele, predovšetkým v oblasti uchytenia hlavne, stenách hlavne a hornej línii zbrane. Tento revolver má zastudená kovanú hlaveň, ktorá je istotou presnosti a dlhej životnosti. Je vyrobený z tej najkvalitnejšej, veľmi odolnej nerezovej oceli, takže hrdza nemá žiadnu šancu. O spoľahlivé a bezpečné zamykanie valca sa stará trojitý zámok, ktorý zabezpečuje prednú, zadnú a spodnú časť valca. Revolver sa preslávil vo filme Neľútostný pomstiteľ z roku 2010, dnes s ním v hlavnej úlohe The Rock po prepustení z väzenia ide pomstiť smrť svojho brata. Výhodou streľby nielen supervýkonným nábojom 454 Casull, ale tiež aj legendárnym nábojom 45 Long Colt, ktorý tu práve nemám, s ktorým máme pocit streľby ako z malokalibrovej zbrane vďaka jeho váhe a mohutným rozmerom. Vďaka tomu si ho dovolím nazvať všestrannou zbraňou. Robí to z neho ideálneho spoločníka či už do lesa, alebo s použitím menej výkonných nábojov 45 Colt aj na ochranu osoby a majetku pred dvojnohými agresormi a lacnejší tréning. Tým pádom sa znižujú aj náklady na streľbu, keďže náboje 45 Long Colt sú podstatne lacnejšie ako super výkonné 454 Casull. Casull je relatívny nováčik v porovnaní so svojím 150-ročným bratom Long Coltom, ale zasiahol do sveta streľby, najmä medzi lovcami, ako náboj, ktorý dokáže všetko. Tí, ktorí si sami prebíjajú, sa dokážu postupne prepracovať od štandardného slabého 45 Long Colt zaťaženia až po 45 plus P, ktoré sú na úrovni sily 44 Magnum. A napokon môžu prejsť aj na plnotučné 454 Casull. Dá sa takto postupovať. Tento revolver môžete krmiť čímkoľvek v tomto rozsahu podľa vašej aktuálnej potreby. Alaskan je dokonalou zbraňou pre tých, ktorí milujú turistiku, ubárčenie a táborenie na miestach, kde sa vyskytujú veľké šelmy, ako napríklad medvede. Dobre poslúži aj ako záložná zbraň na poľovačkách pri pohone alebo dohľadávaní zvery. Jedná sa o presnú, kompaktnú a výkonnú zbraň, s ktorou sa budete cítiť bezpečne v lesoch na poľane, ale aj na odľahlých miestach Aliašky. Používa strelivo 454 Casull, čo je jedna z najsilnejších ráží pre krátke zbrane. Dokáže strieľať ťažké strely, lámajúce kosti, ktoré bez problémov preniknú hrubou kožou, vrstvami tuku, z rozmerovo celkom kompaktnej zbrane. Aj keď by verzia s dlhšou hlavňou vďaka svojmu výkonu mohla kľudne slúžiť ako primárna lovecká zbraň, v mnohých štátoch je lov krátkou zbraňou nezákonný. Casull je šialene silný náboj, ktorý sa dá nalaborovať oveľa ťažšou strelou s väčším výkonom než väčšina ostatných krátkych ručných zbraní. Streľba z kratučkej 2,5 palcovej hlavne je pekelný zážitok, ktorý svojim silným spätným mrázom sťažuje rýchle zamierenie na ďalší výstrel. Mnohí si ho aj práve vďaka tomu kupujú do zbierky na občasné machrovanie na strelnici pred kamarátmi, keďže výšľah plameňov z hlavne a masívne boom ako z dela priťahuje pozornosť ako zlaté Lamborghini zaparkované pred Kauflandom. Je postavený ako tank a znie ako delo. Pravidelné streľby však krotia prvotný šok a silu nábojnice
a po chvíli si zvyknete na divoko nedisciplinovaného mladšieho brata Longcoatu. Aj priemerné laborácie, napríklad od firmy Magtech, s plochou celoplášťovou strelou 260 grain, čo je nejakých 16 gramov, dosahujú úsťovú rýchlosť 548 metrov za sekundu a úsťovú energiu 2531 joulov. Pri najvyšších zaťaženiach sa jedná až o 360 grainové strely, lietajúce okolo 500 metrov za sekundu, ktoré je možné pre zasiahnutého prirovnať k srážke s nákladiakom. Samozrejme, tieto hodnoty sú namerané z dlhšej hlavne a kratšia hlaveň tohto revolvera má za následok stratu energie strely o nejakých 600 joulov. Presne to musím ešte premerať na strelnici. Čiže aj tie najslabšie továrensky laborované náboje tohto kalibru poľahky prekonávajú plné zaťaženie kalibrov 10 mm auto aj 44 Remington Magnum. Pre zaujímavosť, tu mám ukážku porovnania veľkosti kalibrov 9 mm, 10 mm auto a náš 454 Casull. Váha plného náboja 9x19, čiže nábojnica, zápalka, prach a strela je hmotnosť 12 až 13 gramov v závislosti od strely. Samotná 250 grainová strela 454 Casull má 16,20 gramov. Čiže strela 454 je váhovo ešte ťažšia ako komplet plný náboj 9 mm Luger. Keď si to tak zoberieme, tak komplet plný náboj kalibru 10 mm auto so 180 grainovou celoplášťovou strelou je teda len o 1 gram ťažší ako samotná 260 grainová strela kalibru 454 Casull. Alaskan bude proste perfektne plniť to, čo sa od neho očakáva a na čo bol skonštruovaný. Ochráni vás skoro pred všetkým, čo behá po zeme guli. Aj napriek špeciálnej rukoveti, ktorá má v oblasti dlane gelovú výplň, redukujúcu spätný ráz, sú to docela riadne kopance. Oproti 9 mm je to samozrejme neporovnateľný rozdiel, ale pokiaľ niekto pravidelne strieľa s kalibrov ako 357 Magnum 44 Remington, tak ani streľba z 454 Casull by mu nemala robiť problémy. V čase, keď pocítite spätný ráz, guľka už mala zasiahnuť cieľ. Presnosť je pri Alaskane vzhľadom na jeho kratučkú hlaveň veľmi dobrá. Chce to síce najskôr trochu cviku a investície do streliva, aby ste ho bol schopný použiť aj v krízovej situácii pod adrenalínom. Ak ale stojíte z oči v oči oproti veľkému útočiacemu medveďovi, diviakovi alebo bivolovi, tento revolver poskytuje väčšiu presnosť, než ktorú aktuálne potrebujete. O presné zamierenie sa stará výškovo aj stranovo nastaviteľný cieľnik, ktorý je naviac zvýraznený po obvode bielou linkou. Revolver má masívnu mušku, ktorá sa dá jednoducho vymeniť v prípade potreby za inú. Mierenie je jednoduché, proste kúknem a vidím. Kladívko je opatrené kockami, ktoré zdrsňujú povrch a znižujú riziko zošmyknutia prsta pri single action použití, zatiaľ čo spúšť je do hladka vyleštená. Ukážeme si to aj na detailných fotkách. Snáď najdôležitejším aspektom je to, aby vám bol príjemný na streľbu a nebudete sa ho musieť báť, ak príde čas, kedy ho budete potrebovať použiť. Hovorím to najmä preto, že často sa stretávam s krčmovými rečami typu na medvede mám 44 Magnum, s ktorým som bol raz v živote na strelnici a už nikdy viac. Pokým ho nemusím použiť, lebo strašne kope a bolia s ňou zápestia a strelivo do neho je drahé. Ja to nechápem. Tak potom netrénuj ani so svojou deviatkou. Proste na čo? Či je to obrana pred medveďom alebo nejakým dvojnohým idiotom, ty si musíš byť 100% istý a vžitý so svojou zbraňou, aby si bol presný, vedel odstraňovať prípadné závady a tak ďalej. Ja nemôžem presne strieľať predsa so zbraňou, pokiaľ čakám nejaký kopanec, ktorý mám v hlave zafixované, že ma bude bolieť. Tam sa už prirodzene obávam bolesti a nemôžem pekne zamieriť a s chladnou hlavou vystreliť,
a miesto toho samozrejme strhnem. Možno sa na mňa teraz niekto naštve, ale je to tak. Musíte sa naučiť so svojou zbraňou strieľať a možno si uvedomíte, že nepotrebujete 30 nábojov, aby ste sa ubránili jednému alebo dvom ľuďom alebo útočiacemu zvieraťu. Všetko je to o tréningu. Ak nosíte zbraň, máte prekliatú povinnosť voči spoločnosti s tou vecou cvičiť, aby ste nezranili alebo nezabili niekoho, kto nebol súčasťou vášho cieľa. S týmto revolverom je potrebné hlavne trénovať a podľa mňa nie je ťažké získať takú úroveň zručnosti aj s takto silným spätným rázom, aby ste z nej mohli dobre strieľať aj pod tlakom. Tento revolver je dosť veľký na to, aby obstál v úlohách miest so zvýšeným výskytom medveďa a iných nebezpečných šeliem a predsa stále dosť malý na to, aby ste ho brali so sebou pri každom pobyte v divočine. Kvôli jeho rozmerom. To nie je zbraň, ktorú budete chcieť nosiť denne na opasku, ale je to zbraň, ktorú budete chcieť mať pri sebe vo chvíli, keď vám pôjde o život. Laskan patrí do kategórie zbraní, ktorá vyvážuje silu s presnosťou a s kúskom tréningu a streleckej šikovnosti vám vkladá penetráciu drviacu kosti do veľmi skladnej 6-nábojovej zbrane. Čiže, ak potrebujete výkonnú a spoľahlivú zbraň na obranu pred nebezpečnými zvieratami, alebo vás len celkovo očaril jej vzhľad a veľký vývrt hlavne, Ruger, Super Red Hawk a Laskan je pre vás skvelou voľbou.